Vítajte na kanáli ZipSig.tm. Žijeme v modernej dobe a veľa vecí, ktoré boli donedávna hmatateľné, sú dnes vo forme digitálnych dát. Mám na mysli napríklad fotky, dokumenty, knihy, hudba, videa a podobne. Preto by som sa dnes v krátkosti povenoval ich ukladaniu, zálohovaniu a prenosu. Nechcem maľovať nejakého čerta na stenu, ale v prípade akékoľvek živelnej pohromy, požiaru alebo inej nepredvídateľnej udalosti, kedy budeme nútení rýchlo opustiť svoj domov, sa môže ľahko stať, že o svoje dokumenty, dáta, videá, hudbu a podobne, ktoré sa mali uložené doma na počítači, notebooku, CDčku, prípadne dokumenty v nejakom zakladači, euroobale, prídeme, respektíve o tie dáta prídeme, alebo budú nejakým spôsobom znehodnotené, namoknú, zhoria a teda budú nepoužiteľné. Z tohto dôvodu je dôležité, aby sme si pre takýto prípad tie najdôležitejšie dokumenty, fotky a tak ďalej bezpečne uložili na nejaké prenosné zariadenie, ako napríklad pamäťová karta, USB kľúč, prípadne väčší objem dát na nejaký externý disk, a tak ich mali stávať so sebou, respektíve po ruke. Medzi dôležité dokumenty by som zaradil napríklad rodný list, kópiu občianskeho, vodičského preukazu, preukazu zdravotnej poisťovne, kópiu zdravotnej karty, doklady od auta, faktúry, kúpne zmluvy, v prípade zahraničnej cesty nejakú kópiu cestovného pasu a podobne. Ďalej si môžeme zálohovať rodinné fotografie, albumy, rodinné videá, obľúbenú hudbu a tak ďalej. Treba podotknúť, že ako všetky citlivé dáta, môžu byť aj tie vaše údaje na prenosných zariadeniach v prípade straty zneužité. Preto by ste mali pred ich uložením na dátový nosič toto zariadenie zakryptovať, to je zabezpečiť šifrovaním a zaheslovať, aby sa v prípade straty nik iný okrem vás k týmto údajom nedostal. Spomínam napríklad software TrueCrypt, ktorý je vhodný na takéto zakryptovanie. Na YouTube nájdete kopec videí, ako si svoj USB kľúč, disk, pamäťovú kartu zakryptovať. Ak už takéto zariadenie máme, treba ho nosiť stále so sebou, či už na kľúčoch, vo vrecku, v ruksaku, kabelke, v aute a podobne. V prípade, ak vlastníte smartfón, tablet, môžete mať uloženú pamäťovú kartu priamo v ňom. Tu sme však limitovaní veľkosťou pamäťovej karty, ktorú vie smartfón prečítať z pravidla 32, respektíve 64 GB, a teda aj tomu zodpovedajúce množstvo uložených dát. V prípade, ak nevlastníte nejaké odolné zariadenie na prenos dát, je dôležité, aby zariadenie nebolo vystavené vlhkosti, vode, prachu, mechanickému zaťaženiu, silnému magnetickému poľu a extrémnym teplotám. A teraz si ukážeme nejaké príklady týchto zariadení. Napríklad tento USB kľúč. Radí sa medzi tie odolnejšie. Samotné USB je takto zasúvateľné. Je to od výrobcu Corsair. Telo je pogumované, takže niečo vydrží, dá sa to zavesiť na krk, na kľúče, na čokoľvek. Ďalšie zariadenie je toto od výrobcu Stellar. Je to USB kľúč 3.0. Na jednej strane je to klasický USB kľúč a z druhej strany, neviem, či to je vidno, je to micro USB, ktoré vieme zastrčiť do akéhokoľvek smartfónu. A vlastne takto získame prístup k svojim dátam. Teda z jednej strany micro USB kľúč, z druhej strany USB kľúč. Ďalej je to takéto malé adaptérik, do ktorého vieme vsunúť
USB kartu, pamäťovú kartu. Ja sa to pokúsim mimo kameru zasunúť, aby sme to videli. Čiže je to klasické USB, ktoré strčíme do počítača a keď to takto zatlačím, tak je to vlastne vsunutá SD karta, respektíve micro SD karta. Ďalším je adaptér z micro SD karty na SD kartu. Môžeme strčiť do počítača a používať. A ďalší adaptérik, ktorý je maličký, vieme takto zastrčiť. A je to vlastne USB kľúč, dá sa dať na kľúče, na krk. Je to maličké, ja osobne to nosím vo svojom survival kite. Mám tam všetky svoje osobné dáta, samozrejme zašifrované, dôležité. Takže takto. Ďalej tu máme 2,5 palcový externý USB disk o kapacite 1 tera, čiže 1000 GB. Dá sa tam uložiť kopec fotiek, filmov, dokumentov, objem dát je naozaj veľký. Alebo takýto 1,8 palcový 180 GB externý disk. Tiež jedna z možností. Takže ďakujem vám za sledovanie z môjho kanálu a šťastie pre pripravením, pamätajte.